toto sú tí, ktorí vás náradia. My toto aj s partijou dáme do laty, ako sa patrí. Uj, morská háveč. Kto by to chce už? No čo ste urobili? Jaj! Podaj by ťa tebla skárala. Nepribližujte sa, alebo skočím. Myslím, že ste umazali celý rezervačný systém hotela. Myslíte, že som na Gabina urobil dojem? Jasné, ide ti to super. Seru, Sverko. Deluxe. V stredu o 21:40 na Jojke.